Suseda. No, susedko. Čo, idete von? Pozor, aby vám niekto nepokazil zlú náladu. Idem do obchodu. A čo majú v akcii? Chladné pohľady a kyslé poznámky? Nie sú týchto rečičiek, susedko, by ste mi mohli pomôcť nákupom. Suseda, však stiahnite si Bolt aplikáciu. Bože môj. Opa. Tu je to. Pozrite sa, bravčové mesto. To vy tak rada klepete rezne o 11:30, že? Uhorka. Zoberiem dve, tak jednu zjete. Určite avokádo, na ten zvýšený cholesterol, hej. A banány, keby ste mi chceli dať šupku pred dvere a zbaviť sa ma. Ty sa skôr dorazíš na tej kolobežke, ktorú si nevieš odpratať z chodby. No tak tá kolobežka nie je moja. Videla som ťa na nej. No tak to asi ťažko. Ale áno. Nie je moja. Ale áno. Nie je. Ale je. Nie. Áno. Nie. Áno. Nie. Áno. No nie. Áno. No nie. To už sa hádame 20 minút. Dobrý deň. Ďakujem vám veľmi pekne, díky moc. Majte sa, dovidenia. Tak, suseda, toto by mohol byť tvoj nákup, keby si si ho objednala cez Volt Market. A ináč, veľmi kvalitné potraviny, čo je tiež na zváženie, keďže práve vy nikdy neviete, kedy ochutnáte niečo kvalitné naposledy. Asi dnes v noci narobíme rezne pre celú rodinu. Volt Market. Potraviny do 30 minút k tebe domov, teraz už aj v Trnave. Nájdeš v aplikácii Volt.